Ahojte priatelia, pozdravuje vás kanál Amles a v dnešnom videu sa vám chcem poďakovať za odbery. Kanál Amles dosiahol 20 000 odoberateľov, za čo vám srdečne ďakujem. Všetky videá, ktoré boli zverejnené na mojom kanáli, majú cez 11 miliónov zhliadnutí, čo je neuveriteľné číslo, a všetko som to zachytil prevažne s touto staršou kamerou GoPro Hero 8, ktorá má už viac ako 3 roky, funguje stále bez porúch a mením v nej iba batérie. Chcem sa poďakovať fanúšikom zo Slovenska, ale minulý rok som začal zverejňovať do svojich videí aj titulky, takže chcem sa poďakovať samozrejme aj fanúšikom v zahraničí. Dúfam, že môj kanál bude rásť ako doteraz a že sa v najbližšej dobe stretneme v takomto videu, kde vám budem ďakovať za 30 000 odoberateľov, 40, 50 000 a možno sa dopracujeme aj k tým mojim vysnívaným 100 000 odoberateľov. Takže vám všetkým pekne ďakujem za sledovanie, komentovanie a lajkovanie mojich videí. Pripravil som si pre vás jedno video, bude to taký zostrih mojej práce za 4 roky natáčania na YouTube. Stretnete sa tam samozrejme ešte s starým tímom Amles, keď otec pracoval so Samom, kto si pamätá, na Proxime. Ja som pracoval so švagrom na stroji Orvex LT100. Takže budú to zábery od začiatku až do konca. Tie najlepšie samozrejme. Videjko si môžete pozrieť hneď zajtra. Od 1. septembra zverejňujem videá tak ako obvykle, v stredu po obede o 5. a v nedeľu ráno o 9. Takže ešte raz vám všetkým pekne ďakujem a môžete sa tešiť na zajtrajšie video. Ahoj.